Ako ju dostať do postele do 10 hodín? Páni, musíte sa stať majstrami komunikácie. Komunikácia je hlavne neverbálna. Vítajte v druhom dieli seriálu Ako zbaliť ženu snov. Moje meno je Šejk Michal a vedem ľudí k víťazstvu v každej oblasti života. Tento diel bude najmä o reči tela. Keď si myslíte, že muž je ten proaktívny, ktorý príde a ako prvý osloví svoju princeznu, nie je to tak. Áno, on príde, muž ju osloví, malo by to tak byť, akurát, že si iba myslí, že to urobil on, že to on začal. Čiže to prvým bodom, prvým krokom je to, že začínajú dámy pohľadom. Pozrie sa tak na 2-3 sekundy a uhne preč. Pozrie sa zase na 2-3 sekundy a uhne preč. My muži sme nechápaví, ja si to už teraz všímam, ale v zásade máme problém rozluštiť vaše signály. A toto treba opakovať. Začína žena. Keď prídeš človeče za babou a ešte sa na teba ani nepozrela, tak máš skôr šancu na facku ako na rozumnú konverzáciu. Keď ťa ona pozvala tým predloženým pohľadom, pokračovala úsmevom, šanca je veľká. Ako zistiť, že sa jej páčiš? Je viacero gest, ktoré ženy používajú, keď chcú prilákať pozornosť. Tretia fáza je predvádzanie sa. Takže očný kontakt, úsmev a predvádzanie sa. Ako sa ženy predvádzajú? Veľmi obľúbená vec, ktorú robia, točiť vlasy. To robia prakticky všetky, dokonca si naprávajú vlasy aj tie, ktorých majú krátke. Predvádzanie rôznych partií. Keď ukazuje zápestie alebo takáto ovisnutá ruka, To sú dosť typické signály toho, že chce prilákať pozornosť. Ukazovanie stehien, keď sedí preložené nohy cez seba so sukňou, keď sa krásne zvýraznia nohy, úžasne sexy, krásne príťažlivé. A hladkanie sa na tvári, na krku, na ruke, nohe, hoci kde. Tiež veľmi typický signál toho, že sa jej niekto v okolí páči. Niekto v okolí. Ako zistíš, či si to ty? A nohy obyčajne smerujú tam, kam smeruje myseľ. Keď sedím v čakárni u lekára, nohy všetkých mieria buďto na ordináciu, alebo na východ. Málo kto má nohy inak nasmerované. No a v spoločnosti vždy nohy sú nasmerované tam, kam mierí myseľ. A napríklad aj celé telo. Takto sa mi stal príklad, keď som sedel na jednej prednáške a bola tam veľmi pekná slečna a na mojej strane stola tam boli v podstate hlavne také staršie pani až babky. A boli sme tam dvaja takí, nazvime to pre ne použiteľní muži, prednášajúci a ja. No a všimol som si, ako sa na ne pozerám, že stále sa hladkala a upravovala vlasy. Zviem, že čo sa aj ten chlap až tak veľmi páči. Prišlo mi to také zvláštne, okrem iného ho už poznala na rozdiel odo mňa. No a potom som si všimol, že ona je celým telom natočená práve na mňa. A začal som sa hrať. Páni, aj my máme spôsoby predvádzania, aj my máme spôsoby zvádzania. Natočil som telo priamo na ňu, ale tiež som sa pozeral na prednášajúceho. A začal som robiť veci, ktoré páni robia, mimochodom aj dámy, upravovanie oblečenia. Napravím golier, napravím kravatu.
manžety a napravovanie. Ďalšia vec. Tiež sa môžu zvyknúť dotýkať vlasov. Raz sa mi stalo, že som ani nevedel, čo vlastne robím. 3 roky nemám dlhé vlasy a sedel som do jednou krásnou bývalou spolužiačkou a stále. Vôbec som nevedel, čo robím. Až neskôr som zistil, že to bol môj spôsob predvádzania sa, podvedomí. Tieto veci fungujú podvedome. A ona, keďže to nevedela, tak som sa s ňou vedel hrať. Tá slečna. Ako náhle som sa na ňu natočil a začal som robiť ja svoje predvádzania, tak ona začala úplne šaliť. Ona nevedela, čo sa mu. Nepozerala na mňa skoro vôbec. Ale ustále sa to stupňovalo. Takže aj takéto hry reči tela sa dajú robiť. Páni, a čo sa týka predvádzania a tej predvádzacej fázy, väčšinou stiahnu brucho, vypnú hruď a typický kovbojský postoj. Ja mám kovbojský postoj, tak som tak, že ako skúste sa mi ešte niekto postaviť do cesty. Podstatou je, keďže je homosexuálne zvádzanie, a predvádzanie nástrojov. Takže keď sa rozkročím, je to lepšie vystavené, ruky bok, som väčší. A ruky takýmto spôsobom. Ruky takto. A všetko to bývajú signály zvádzania. Čo teda urobiť? Slečna pozrie, pozerá dlhšie ako normálne, usmeje sa a pravdepodobne ukáže nejaký signál toho, že by s tebou možno chcela komunikovať. A uvidí, ako sa chýtaš. Keď táto komunikácia prebehne, vtedy prídeš za ňou a osloviš, že už je veľmi veľká šanca, že sa s tebou bude baviť. Veľmi veľká. A ako to zabezpečiť? Keď si myslíte, páni, že ženy reagujú na fyzický vzhľad tak ako my, nie je to tak. Oni potrebujú poznať váš charakter. Potrebujú poznať, aký ste dobrý, aká ste osobnosť. A to môžete predvádzať rôznymi spôsobmi, hej, ten svoj spoločenský status alebo tak. A však existuje jedna vec, ktorá obíde všetky tieto procesy a volá sa preselekcia. Nakráčajte do spoločnosti s krásnou ženou po boku a všetkým ostatným sa vypne v hlave akékoľvek logické zmýšľanie. Tá je najkrajšia, tá ho má, musím ho mať aj ja. Vážne to tak funguje. A ako náhle prídete s takouto ženou do spoločnosti alebo vidia, ako takéto ženy poznáte po svojom okolí v spoločnosti, vo všetkých ostatných, ktoré vás uvidia, sa otvorí príležitosť, pretože toho musím spoznať. Ako k nej teda prídeš? Neprídeš takto priamo predkom. V žiadnom prípade nie. Všetci si chránime prednú časť tela. A to si všimnite, že v spoločnosti vždycky stoja veľmi dobrí kamaráti oproti sebe, partneri oproti sebe. A keď to je menšia tá intimita, tak nikdy sa nepostavia takto. Vždycky prídeš, použiješ 45 stupňový uhol. Pardon, 90 stupňový uhol. Keď prídeš, používaj 90 stupňový uhol a vtedy to nie je odtrašujúce, nie je to nepríjemné. Až postupne sa tá konverzácia pokračuje, tak sa môžete otočiť k sebe. Reč tela je proces krok za krokom. Najskôr prídeš a hovoríš s ňou v 90 stupňovom uhle. Potom postupom času sa otáčate viacej k sebe. Následuje kontakt. Môže byť ruka-ruka, ruka-rameno, ruka-bok, ústa na ústa,
ruky na zadok alebo na hruď. Ruky na pohlavie, niekedy ústa na pohlavie a potom pohlavie na pohlavie. Skúste tento proces vymeniť a verte mi, že to nebude fungovať. Skús za ňou prísť a hneď začať boskávať alebo hneď ju chytiť okolo bokov. No, pochybujem, že to bude fungovať. Možno, že vo veľmi, veľmi, veľmi výnimočných prípadoch. To je prirodzený proces, ktorý vždy prebieha. A ty nemôžeš prejsť do ďalšej fázy, a než to dievča je s tou aktuálnou fázou stotožnené. Kým ona je v pohode, že ty udržíš za rameno, kým nie je v pohode, nemôžeš ju začať bolskávať, lebo bude ti klas odpor. Akým spôsobom vyvolať príťažlivosť? Príťažlivosť vyvoláš tak, pokiaľ ukážeš, že máš väčšiu hodnotu ako ona. Ty prídeš za krásnou babou, ktorej hodnota je takto. A ty prídeš a tvoja hodnota je len tak. Ona nevie, že ty máš hodnotu. Nevie, že ty si úžasný, že si príťažlivý, že si, že niečo z teba môže byť. A zvlášť, keď prídeš, že ó, aká si mi krásna, tak zabudne na to, že nebudeš mať nejaký vzťah. Tvojou úlohou je, aby tvoja hodnota bola nad jej hodnotou. Ako to urobiť? Otoč konverzáciu tak, aby ona naháňala teba. Počuj, a keby som postavil do radu stovku takých krásnych dievčat ako si ty, povedz mi, čím si výnimočná. Otázky, ktorými hneď vydávam do toho, že ona sa má kvalifikovať na mňa. Ako náhle jej hodnota je pod mojou hodnotou, vtedy ja priťahujem ju, nie primárne ona mňa. Vtedy ja vediem, vtedy ja som líder. Hej, takže cieľom je, aby táto hodnota sa udržala stále vyššie. A podstatné je, aby si neustále sexuálne eskaloval. Ten vzťah vyzerá takto. Tu je čas a tu je ten spoločný vzťah. Tu je to, ako ti dôveruje, nakoľko s tebou chce byť, nakoľko si tak sebe pripustí. A on ten vzťah začína niekde tu. A ty neustále sa musíš držať na tom, aby si eskaloval, aby si to zvyšoval, aby si sa posúval v tom ďalej. Ako náhle to v nejakom momente prestaneš robiť, stávaš sa kamarátom. Friend zone, kamarátska zóna. Tam veľmi ťažko sa z toho dostať, aby si zrazu bol znova ten príťažlivý chlap. Takže ty nesmieš prestať eskalovať, nesmieš prestať ju priťahovať. Takže je to ďalej, neustále to musí rásť. V nejakej fáze kladie odpor. Jasné, môže mať práve nejakú náladu, s niečím ti nesúhlasí a vráť sa do predchádzajúcej fázy, alebo opakuj, ale nepreskoč fázy, nepreskoč ich tak, aby si to spravil nesprávne. A potom dojdeš do cieľa. Čo je podstata? Tento čas, odkedy, od prvého stretnutia, dokedy dojde ku sexu je medzi 2 a 10 hodín. Líši sa to od ženy k žene, málokedy je to menej, málokedy je to viac. Nie je to, že stretli sme sa o 10 ráno, nevideli sme sa celý deň, tak sa stretneme o 10 večer. Nie. Je to 10 hodín spoločného vzťahu. To znamená, keď ste sa stretli 5 krát po 2 hodiny, tak je to pravdepodobné, aj keď ste sa stretli 2 krát po 5 hodín, tak je to pravdepodobné. Hej, takže musíš neustále udržovať svoju hodnotu nad jej hodnotou. Žiadne komplimenty, žiadne ružičky, kytičky, darčeky, pozvania na drink, ktorými si ukazoval, že nie, ty si taká úžasná, ja si neviem predstaviť, ako keby to bolo krásne mať také dievča ako si ty a len pridávaš tej hodnote, keď sa bude páčiť, že má tvoju pozornosť, bude sa aj páčiť, že má tvoje darčeky, ale vieš čo, nebude chcieť teba, pretože ty si kamarát, ktorý sa o ňu stará. Vieš čo, radšej buďme kamaráti. Vieš, ja si taký milý a ja vieš, aby som nechcela ten náš vzťah pokaziť. Musíš mať neustále hodnotu na to jej, neustále to eskalovať, nezastaviť sa ani na chvíľu, neustále to posúvať, nebyť arogantný,
nebyť nepríjemný, ale ani sa sám nedať do tej kamarádskej zóny. Páni, povedal som vám o reči tela, aké sú signály zvládzania. Povedal som vám, aký je krok za krokom proces hľadiska reči tela. Povedal som vám, akým spôsobom si udržať svoju vlastnú hodnotu a tú jej hodnotu stlačiť dole, aby ste ju priťahovali. Keď bude jej hodnota nad vašou, nebudete ju priťahovať. Povedal som vám, ako to trvá, ako to robiť, že sa nezastaviť. A teraz ešte, než sa nadšene pustíte do práce, ešte než večer pojedete na najbližšiu diskotéku a zbaliť nejakú babu, vyčkajte do ďalšieho videa. V ďalšom videu vám poviem, prečo som toto v živote neurobil, neodporúčam vám to a ani to sám neplánujem.